Takže čaute, vítam vás z prvého dielu môjho Minecraftu, takže postavila som si tento domček teraz, lebo fakt som sa nudila a preto aj natáčam. Takže tento môj domček, ako vidíte, má dvere, čož je veľmi vzácny dom s dverami, pretože nie každý dom má dvere. Takže nie, čaute ľudia, vítam vás. Trocha blbnem, takže ako vidíte, toto je môj dom, lenže tento môj dom nebude mať len jedno poschodie, bude ich mať dve, lenže to druhé poschodie nie je také normálne, takže to druhé poschodie je ako keby fakt podschodie, lebo je pod a je pod zemou, takže toto je moje druhé poschodie. Môžem si tu dať lampy, aby ste videli lepšie. Takže dáme si lampečky takže zatiaľ to bolo toto. Takže nudím sa, takže vážne. Tak to znovu ešte dáme si tu aj posteľ, lenže to bude na hornom poschodí. Tu chcem pestovať kvetinky. Ale nie, fakt neviem, čo budem robiť na tomto poschodí, keďže som si ho vôbec spravila. Je, vonku prší. Pozrite sa na ten krásny večerný dážď. Tak fajn. Ideme si spraviť okná. Okná. Alebo najprv aj okná. Takže okná, ako vidíte, okná sú tu, vymením si ich napríklad s týmto a ideme. Takže prvé okienko, druhé, tretie, tu bude štvrté a 5. Takže vidíte, takto. Takže uvidíme sa na budúce. A na budúce by som chcela spraviť balkón niekde, takže dajte like. Čaute!